akcia, točím, vieš, a ideš. Tak akcia, točím. Môžem odpovedať, CD má korupcia. To je všetko. Dnes sa nemám nič na tejto krajine. Som spokojný. Jediné, čo ma sa na tejto krajine, že bolo málo snehu tento rok a mal som zlomenú nohu. Dve veci, že ľudia sa sťažujú a druhé šoféry. Z toho vznikajú všetky problémy v dancovom Slovensku. Presne tak. Tak išla rovno s tým autom. Vôbec Truba nemyslela na to, že vedľa seba má auta, ktoré idú ten istý. Nikdy nemali dobre. Teraz sa máme trošku dobré a už sme není ochotní dať z toho nikomu nič. A pritom, keď si pomyslíš na našich starých rodičov, ktorí tu mali vojnu a otvárali ľuďom dvere, hoci mohli za to zomrieť. Chápeš to? Tí boli proste, kde my žijeme? My sme není ochotní nikomu pomôcť. A nikto od nás ani pomôcť nechce. Ale nie je to pravda, lebo bolševik poslal to, že moji rodičia sa nemohli realizovať v živote. Ja som vyštudovala biológiu a stále budem tvrdiť to isté. Ja sa na to pozerám z trošku iného uhla pohľadu. My sme to tu celkovo globálne na svete posrali. Celkovo. Niečo sa stalo. Tretina sveta sa má príliš dobre a 2/3 sa majú strašne zle. To sa nám musí vrátiť. Prečo práve my a Európa riešime, a najmä Slovensko, lebo to je blbosť. Však keď je 30 miliónov ľudí, ktorí tu ide o život každý deň, čo to je pre Ameriku, ktorá má 580 miliónov, že by si 30 miliónov ich tam zobral, keď sa tvária tak strašidelne ľudomilí. Američania poslali 5 miliárd dolárov na túto utečeneckú krízu. Tam majú svoje rodiny. Ale Američania sa netvária, že my nepomôžeme. My, Slováci, sa tvárime, že nepomôžeme. Tá naša slovenská trapná malosť nám ani nechce prísť emigrant a my už vykrikujeme, to je odraz tých šoférov, čo si povedal. Presne čo povedal. Nikto k nám nechce ísť a my už dopredu vykrikujeme. Nie, my vás nechceme. Veď to je trapné. Ja sa za to hanbím, ja sa za to normálne hanbím. Ja tiež, ja za to hanbím. Ja sa za to vôbec Keby sme prijali